Rohy, všetky tieto vecičky sú pomenené power shot. Um, trošku pomalšie je to, ale hovorím, to môže byť aj tým, že máme proste oveľa horšie karty ako na konci FIFA 22. Oh, dejom. To bol veľmi pekný gol, asi môj prvý finess shot gól tuto FIfu. To bolo veľmi pekné od Asensia. To bol krásny vínkel.